24. kole Extraligy dorastu prešovský PHK zaznamenali na domácom ľade už 5. výhru v predĺžení. Tentokrát proti dobre hrajúcej Nitre. Prvá tretina sa skončila bez gólov. V druhej padli 3 góly v priebehu 3 minút. Najprv po prihrávke do voľného priestoru sa presne trafil Nitračan Denis Adámik. O 2 minúty na to hrali domáci hráči presilovku a zblízka hosťujúcemu brankárovi nedal šancu Matej Kolmoš. O minútu sa hostia znova ujali vedenia po presnej strele Alexandra Hvizdoša. V tretej tretine sa Prešovčanom podarilo vyrovnať gólom Martina Barnu, opäť v presilovej hre a v predĺžení bol úspešný Peter Duda. Prešovčanom patrí v tabuľke priebežne 12. priečka a Nitra je po tomto kole 5.